Isko, jeden. Čo mi hovorí? Nie, nevidím, nechcem, nebudem. Ani ma neňukajte. Prší! Prší! Chcem! Aj na mňa klapa! Prší! Prší! Utekajme! Nevreštite. Ja nemám rád, keď dievča pri tom vreští. Chápete to? Sandra! Haló! Trocha vľažko, prosím. Počkaj. Prší! Mám problém s rovnováhou, nerob. Len sa leje, zatváraj, milá dvere. On trafil do nej, štúpel on. Strašne sa to stane. Ako je donúca. Si to plán na nohu. On má plán. Ty vážeš štúpil. Pohode. Ja že do nohy. Nie. Že nebol šampanské! Tak utíka pozrieť. Prší. Rúdaj repelencii mal bom vystrešať. Lukáš, nerob. Nerob. Fuj. Pánové, do očí. To není vtipné. Ďakujeme. Fuj! Ide retruky. Tak si na to. Vybuchme, ide prvý. Tam sú. Sandra, zabijem ťa. Ďakujem. Nikdy. Nedáme, Sandra. On vyletí pivo. Tu je ten Vyletí pivo. repelent. Môj. Dáš si pivo. Sandra, prosím, daj nám predtým. No díky. Sandra, s tebou je sranda. Ale Pepek na mňa. Sandra, ahoj! Hodím ti ten mobil o zem. Mobil?